Preplnená hádzanárska aréna v Prešove v nedeľu privítala hviezdy športového a kultúrneho sveta na benefičnom podujatí Integrácia 2015 a my sme boli pri tom. Ale nepredbiehajme, pozrieme sa najprv, čo sa dialo v zákulisí. Toto je organizátor projektu Slavo Kravča, ktorý mal plné ruky práce s réžiou. Začneme egom a potom podľa mien sa budete... A mimochodom, tá sympatická brunetka prechádzajúca okolo je manželka speváka Ega, ktorý o chvíľu vybehne na ihrisko v drese hokejistov. Ego, s kým si prišiel do Prešova? Aj s manželínou som tu, babky sa nám starajú o malú, takže aspoň máme výbeh. Aký si otec? Ako to všetko znášaš? Ako to prežívaš? Tak na začiatku som trošku haproval možno, neviem, nechcem sa na nič vyhovárať, ale možno som sa toho trochu obával, ale už som doma asi tak pol roka a aspoň nemyslím na somariny, keď som s ňou, vieš, proste ju sledujem a dneska sme druhý deň bez nej a už mi dosť aj manželke, už nám celkom chýba. Je to super, je to anděl malý. Toto bude pre vás taký prvý Silvester spoločný aj s malou. Budete ho stráviť spolu, alebo budeš niekde pracovne? Budeme spolu, ideme na Čierny balók a tam budeme s celou rodinou. Ešte sme sa dozvedeli aj to, že Ego pripravuje 2 albumy. Jeden z vlastnej dielne, druhý v spolupráci s Rytmusom. Zápas pískal bývalý medzinárodný rozhodca Vojtech Kristov. Tomu sa tak trocha do remesla plítol obľúbený herec Ivan Tuli Vojtek. Ozaj, prečo vás volajú Tuli? Pochopila som, ďakujem. Názorná ukážka stačila. Na rozdiel od mojich kamarátov, vy ste to pochopili. A čo znamená pre Tuliho Nový rok? Viete, čo je Nový rok? Akurát, že ja vám to poviem, ja mám strašne rád Jana Vericha. Hej, aj ho veľa čítam, čítajte aj vy jeho, prečítajte si trošku, ak môžete. A on povedal jednu jedinú vec, čo sa týka rokov, neviem, veku, času a tak. A povedal jednu nádhernú vec, čas si vymyslel člověk, aby věděl, od kdy do kdy a co za to. Svoje športové kvality predviedol aj saxofonista Mario Garbera, známy aj ako Gapa. Jeho hudobné služby už využili aj Richard Miller, Marian Čekovský či IMT Smile. Akciu podporil aj bývalý futbalový reprezentant Štefan Majksner. A tu už hlavných aktérov víta plná prešovská aréna. Nastupujú Ego, Lindner, Bartečko, Štrbák, Tuli a ďalší. Medzi hráčmi nemohli chýbať aj úspešní hokejisti Rišo Lindner a Ľuboš Bartečko. Na tejto športovej exhibícii ste ešte asi neboli. Áno, v tejto hale som naozaj prvýkrát v Prešove, takže ideme si to užiť. S integráciou spolupracujeme a komunikujeme už dlhší čas, takže veľmi radi sme samozrejme prijali pozvanie a verím, že všetci, čo prídu, sa zabavia tak dobre ako my. A aké sú vaše plány do budúceho roka? Ako vaše osobné a teda možno aj nejaké plány slovenského hokeja? Tak v rámci osobných plánov je trošku viacej športovať. Manželka ma upozorňovala, že jedno z tých predsavzatí by malo byť trošku schudnúť, takže berem si to k srdcu a profesionálne plány, samozrejme ďalej sa na 100% venovať hokeju a robiť míľové kroky vpred. Dozvedeli sme sa, že Rišo chce schudnúť. A čo si želá Ľuboš Bartečko? Aby sme všetci boli zdraví, aby všetko fungovalo tak, ako má a po tej športovej stránke, aby sa nám darilo tak, ako doteraz a možno aj trošku lepšie a verím tomu, že ten nový rok bude oveľa lepší, ako bol minulý. Najlepším futbalistom z družstva Mufuzy bol režisér a choreograf Jano Ďurovčík, ktorý strelil takýto efektný gól a oslávil ho v štýle Cristiana Ronalda. Ja som taký ten typ silvestrovský, že ja úplne v pohode počkám do 12. Z povinnosti buchnem šampanské a úplne v pohode idem spať. Keď to není niekde, že som na horách, tak myslím si, že ľudia majú oslavovať veci, ktoré sú im blízke. A toto je taký vymyslený oslavný deň.
Už vieme, že Jano Ďurovčík neholduje búrlivým oslavám. A aký je názor bývalého futbalového reprezentanta Ľubomíra Moravčíka? Asi doma a možno niekde vybehneme do ulic, tak žiadne niečo také úplne organizované. Ja si myslím, že už som dosť takých organizovaných Silvestrov strávil, takže skôr niečo také živelné. A máte nejakú špeciálnu spomienku na nejaký extrémny Silvester, niečo mimoriadne zábavné, iné? Ťažko povedať, ja mám slabú pamäť, ja už starnem a mám slabú pamäť a určite bola vždy nejaká tá zábava. A raz si pamätám, že sa mi gate roztrhli, tak to bolo také jediné, čo si tak pamätám na Silvestra, ale prežil som to a tancovali sme do rána, takže všetko bolo OK. Do Prešova tiež zavítal Rasťo Piško, ktorý pripravuje nový humoristický román. No tak je také obdobie medzi sviatkami, kedy máme my, umelci, trošku voľno a toto je predovšetkým turnaj o kamarátstve, o partii, tak som prijal pozvanie, v Lani som tu nebol, ale tohto roku ma presvedčili, aby som do toho Prešova prišiel, tak trošku si zahráme, možno urobíme nejaké show a pomôžeme dobrej veci. Za chvíľočku tu máme Silvester, čiže vlastne s tým humorom a s tou zábavou budeme pokračovať ďalej. Kde ho budete tráviť? S rodinou alebo niekde na horách, doma? Keď môžete, tak nám prezrate. Priznám sa, že ja ten deň príliš nemám rád, ten Silvester, ani nie kvôli tomu, že ľudia sú veselí, ale keď nepracujem, čo tohto roku nebudem pracovať, tak budem doma a nemám rád tie ohňostroje, nemám rád ten humbug a tých opitých ľudí, ktorí rozbijajú a trieskajú, takže niekde medzi priateľmi v úzkej spoločnosti, kde nebudeme príliš možno šantiť, tak kde sa zabavíme, zaspievame si a niečo vypijeme. Najväčším showmanom na ihrisku bol jednoznačne Tuli. Svojím poňatím futbalu neprestajne zabával hľadisko. Či už takýmto simulovaním faulu, alebo vtipnou komunikáciou s divákmi. A tí boli nadšení aj výkonmi ostatných hviezd. Keď ego práve nerepuje a nestará sa o malú dcéru Ninu, tak to dáva góly. Patrí medzi prvých stálych podporovateľov tejto charitatívnej akcie. Vidím, že fanúšičky sú akčné. Dobre, super, celkom uvoľnenie. A oni nás trošku, ale mňa nešetria až tak. Teba nie? Prečo? Čo ja viem, lebo ja som moc dobrý, vieš, celkovo. Áno, ja som tu prišla kvôli Ondrejovi Dudovi, ktorý hrá za futbalistov. Počas zápasov nebola núdza ani o takéto momenty. Aj pri tomto góle zažiaril Jano Ďurovčík a fanúšičky boli vo vytržení. Ani súperi nezaháľali a o chvíľu padol gól na opačnej strane ihriska. Zápas dal zrejme Tulimu zabrať. Ešte, že mladá fanúšička to zvládla sama. Tak, a ešte zistiť meno a Tuli zostane navždy v pamätníčku. Futbalistu MFK Ružomberok Martina Jakubka sprevádzal jeho syn Martinko. Dobre sa mi páči. Dobre? Áno? Tak položím tú istú otázku vám, ako sa vy cítite, ako sa vám hrálo tento netradičný zápas? Tak v prvom rade je to pekná vec, ktorú zorganizovali organizátori a ja si myslím, že každý do športovcov alebo hoci len trošku známy človek by mal také veci podporovať, pretože nie každý má také šťastie, ako máme my, že sme chvála Bohu zdraví a myslím, že v tom živote to zdravie je asi najdôležitejšie a keď môžeme aspoň takouto zábavnou formou pomôcť, tak určite je to dobré. Keďže som už niekoľko rokov tvár integrácie a touto cestou by som chcel pozdraviť všetkých ľudí, ktorí mi dodali energiu a ktorí ma posúvali ďalej. Aj moju najlepšiu kamarátku Eriku Vrbovskú, ktorá pri mne stála, keď mi bolo najhoršie, ona vie, už toto bolo. Chcel by som sa poďakovať Slavovi Kravčákovi, že to môžem robiť, lebo mi to dáva strašne veľkú energiu a strašne veľkú cestu ísť ďalej. Podarilo sa mi zberať vyše 5 000 eur a ja som tomu veľmi rád a sponzori pridali ďalšie ceny v hodnote nejakých 10 000 eur, čiže vyše 15 000 eur dnes priamo po exhibícii venujeme transparentne tým, ktorí to hovorím najviac potrebujú. Slovo integrácia znamená spájanie časti do celku, čo v prípade charitatívneho projektu s týmto názvom platí doslovne.
Pomáha deťom, ktoré to potrebujú, či už sú z detských domovov, zo sociálne slabších rodín, alebo nejakým spôsobom handicapované. Aj tentokrát budú niektorí z nich odmenení zájazdom do Monte Carla za Peťom Saganom. Iní šťastlivci pocestujú do Ameriky na západ Mariana Hossu a spoločnosť im bude robiť obľúbený Mike Spirit.